Je útorok 10. september, vitajte pri správach. Prezident Alexander Vučić sa stretol so štátnym tajomníkom francúzskeho ministerstva pre verejné účty Olivienom Disoptom a poďakoval sa mu za ochotu francúzskeho štátu pomôcť Srbsku v reforme verejnej správy. Podľa slov francúzskeho štátneho tajomníka výmena skúseností v reforme verejnej správy je iba jeden zo spôsobov, ako Francúzsko pomôže našej krajine v reformách, ktoré sú potrebné v prístupovom období. V Sremskej Mitrovici položili základný kameň výstavby 190 bytov, ktoré štát vybuduje pre príslušníkov bezpečnostných zložiek. Sremská Mitrovica je 7. mestom, v ktorom sa začínajú stavať takéto byty a v októbri sa rovnaká akcia začne v Belehrade, neskoršie aj v Sombore, Zreňanine, Zaječari a Kragujevci. Štát plánuje vystavať vyše 20 000 bytov a celková hodnota práce je 800 miliónov eur, vyhlásila ministerka stavebníctva Zorana Michajlovičová. Platy vo verejnom sektore budú vyššie od 1. novembra a o mesiac neskoršie penzisti môžu rátať s jednorázovou pomocou 5 000 dinárov. Plánujeme zvýšiť penzie od 1. januára nasledujúceho roku o 5 alebo až 5,5%. Avizoval to minister financií Siniša Mali na dnešnej tlačovej konferencii po schôdzi Sociálno-ekonomickej rady. Vysvetlil, že po dohode s Medzinárodným menovým fondom približne o 10 dní zverejnia, do akej miery sa budú platy zvyšovať. Prevenciou k spokojnosti, to je názov sympózia, ktoré po prvýkrát bude zorganizované v Starej Pazove. Organizátorom a hostiteľom je Dom zdravia dr. Jovan Jovanovič Zmaj a sympózium je naplánované od piatka 13. do nedele 15. septembra u nás v Starej Pazove. Sympózium je akreditované zo strany Srbskej zdravotníckej rady. Všetci účastníci budú inzistovať na význame a dôležitosti prevencie pri zdravotnej starostlivosti. Bude to aj príležitosť na edukáciu a výmenu skúseností. Trojdňové sympózium sa bude konať v Národnom futbalovom dome a očakáva sa veľký počet účastníkov nielen zo Srbska, ale aj zahraničia. Dnes si pripomíname Svetový deň prvej pomoci. Pri tej príležitosti Červený kríž Stará Pazova zorganizoval akciu, pri ktorej rozdávali informačné letáky. V centre mesta bol postavený stánok Červeného kríža, pri ktorom dobrovoľníci informovali okoloidúcich o spôsoboch, ako poskytnúť prvú pomoc. Toto bola druhá časť programu v rámci zaznamenávania Svetového dňa prvej pomoci. Prvou časťou bolo piatkové ukážkové cvičenie na námestí Zorana Dindiča, kde dobrovoľníčky zachraňovali zraneného pri autonehode. Milovníci výtvarného umenia si včera večer mohli prísť do galérie pozrieť zaujímavé kresby, na ktorých boli zachytené pohľady na dvor, na ktorom dlhé roky ležal vyhodený nepotrebný materiál. Aj takýto výjav môže inšpirovať umelca, aby poukázal na témy odpadu a recyklácie. V pondelok 9. septembra sa o 19. hodine v galérii Mira Brdka v Starej Pazove otvárala výstava s názvom Trash Talk autorky Zdenky Márie Madackej. Výtvarníčka sa narodila v Kisáči, žila v Novom Sade aj Nemecku a momentálne pôsobí v Kanade. Zdenka sa zaoberá, vlastne je pod vplyvom nejakých súčasných trendov a dianí na kanadskej výtvarnej scéne, ktorá je bohatá a relatívne silná. A okrem toho s uvedenou skupinou Medium napríklad účinkovala v jednej zaujímavej akcii, ktorá nás chce upozorniť na obnovovanie života, čiže tu je zase tá ekologická dimenzia veľmi zdôraznená, teda týka sa recyklovania, znovuzrodenia života, zbavovania sa odpadu. Okrem kresieb si prítomní mohli pozrieť aj niekoľko hlinených sošiek a autorkin krátky film, ktorý zobrazuje, ako do hlinenej sošky vkladá semienka a sošku pochováva, aby v zemi mohli semienka vzklíčiť a rásť. Touto prácou rozoberá tému deštrukcie a obnovovania. Na vernisáži sa autorka nemohla zúčastniť osobne, ale v galérii sme mali možnosť porozprávať sa s jej synom. Keď bola vojna v 90. moji rodičia odišli do Nemecka a tam som ja bol narodený, aj Lorenka, moja sestra. A potom stáde odišli do Kanady v 96. roku a tam ostali. A mama teraz má robotu, drží prednáške, aj takovo, aj kreslí, robí umenia. A tak nemala kedy sem príť, že ja som
už bol na ceste, som bol v Mexiku, som cestoval a robíme krov, mieniame v Kisáči, na náš dom tam, tak som myslel, príď sem to na zádač kúkať. Touto výstavou sa otvorila nová sezóna Galérie Mira Brdka 2019-2020. Program na ďalšie obdobie je už známy. Máme plán už do konca roku. Budú tu dve výstave, čo sa týka Galérie Mire Brdkovej. Máme výstavu už v oktobri Združenie výtvarných umelcov aj dizajnerov Srbska, znamená Ulupuc, bude mať tu už 5. rok ako tradičné u nás galerii výstavu. Budú sa tu diať aj korene peč, bude tu aj sochárska výstava, aj na konci roku myslím, že urobíme jednu výstavu staropazovských akademických umelcov. Výstava potrvá do 1. októbra, vstup je voľný a všetci návštevníci sú srdečne vítaní. Na stredu ohlasujú meteorológovia polooblačné počasie, z rána viac slnka, po obede viac oblakov. Najnižšia denná teplota 18 stupňov a najviac sa vyšplhá na 31. Mierny vietor zafúka z východu. Na dnes to už bolo z našej strany všetko, prihlásime sa aj zajtra. Majte sa pekne.